Dámy a páni, milí Bardejovčania, v roku 1998, keď som sa stal prvýkrát primátorom nášho krásneho mesta, činila hodnota majetku mesta 32 miliónov eur. V minulom roku táto hodnota už bola 113 miliónov eur. Čiže za doby môjho primátorovania sme navýšili majetok mesta o 3,5 krát. Žiaľ, prišiel COVID, prišla energetická kríza, vojna na Ukrajine a nie najlepší vzťah bývalých vlád k samosprávam. Daňový bonus z dielne vtedy už len ministra financií pána Igora Matoviča, ktorý schválili poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, ktorý nespochybňujem, lebo ľuďom trebalo dať peniaze, ale netrebalo ich zobrať samosprávam, pretože vtedy nám zobrali samosprávam na Slovensku 784 miliónov eur. Za roky 2022 a 2023 len mesto Bardejov bolo ochudobnené o 2,7 milióna eur. Preto som na predchádzajúce mestské zastupiteľstvo pripravil návrh zmeny rozpočtu, ktorý by zachoval dynamiku rozvoja nášho mesta. Žiaľ, pani poslanci mi ho neschválili. 14 poslancov bolo proti. Je to doslova do písmena tragédia, pretože nevyužiť možnosti, ktoré máme s opratím úveru, ktorý budeme plne hradiť jeho splácanie z dlhopisového programu Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, znamená, že naše mesto sa bude potácať v problémoch, ktoré teraz má. Ja každý deň navštívim niektorú časť mesta. Ak nestíham v priebehu dňa, chodím najčastejšie večer. A tam zistujem, že najväčším problémom v našom meste na sídliskách Vimbark, Táčevská, Komenského, ale aj niektorých iných sú parkovacie miesta. Nie prvýkrát a nie raz sa mi stane, že prechádzam po sídlisku a príde ku mne občan, ktorý vystúpi z auta a povie: pán primátor, prišiel som z práce, je 9 hodín, nemám kde zaparkovať, nič iné mi nezostane, len pred vchod. A potom je problém so záchrannými zložkami v prípade potreby. Preto sme vo vedení mesta rozhodli vytvoriť taký urýchlený, rýchly, akútny plán, ako aspoň čiastočne túto situáciu zmeniť. Pripravili sme návrh, ktorý by spôsobil, že za 500 000 eur v týchto spomínaných častiach mesta by do septembra vytvoril nových viac ako 200 parkovacích miest. Viem, že to nevyrieši problém s parkovaním, ale by významne uľahčil ľuďom prísť z práce, z návštevy kultúrneho podujatia a nečakať ďalšiu polhodinu, kde sa mi uvoľní parkovacie miesto. Najtragickejšie, až tragikomické je to, že proti tomu boli aj poslanci, ktorí v daných lokalitách, v daných obvodoch boli volení. Preto vás chcem poprosiť, pani, milí občania Bardejova, aby ste sa tých poslancov popýtali, alebo to vám sľubovali v predvolebnej kampani. Ja si osobne myslím, že vtedy sa predháňali v tom, ako budú riešiť vaše problémy a zabezpečovať vaše problémy. Teraz jednoducho bez slovka, aby to spochybnili, prečo to nie je dobre, všetci 14 sa zdržali. Myslel som si, že po tých začiatkoch, ktoré sme mali neslávne, na začiatku tohoto volebného obdobia sme už vyrastli z detských chorób. Žiaľ Bohu, tak tomu nie je. Všetko toto je prekonzultované vo všetkých komisiách. Poslanci k parkoviskám boli zavolaní. S nadšením s tým súhlasili. Rovnako mestská rada to odporúčila. A prídete na zastupiteľstvo, nepovedia ani slovo a neschvália to. Nechcem, aby ten môj úvod bol príliš dlhý. Ja sa k jednotlivým položkám navrhovaného rozpočtu, zmeny rozpočtu, ktorý by
spôsobil, že naše mesto bude pokračovať v intenciách v predchádzajúcich rokoch, budem vyjadrovať postupne ďalej. Ale chcem vás viac zapojiť do komunikácie s vašimi poslancami, ktorých ste volili, aby vám vysvetlili, prečo nechcú riešiť zásadné a kardinálne problémy nášho mesta, keď toto je jeden reálny, vynikajúci plán, ako túto ťažkú dobu prečkať. Pretože i nová vláda za pol roka to, čo bolo spáchané na verejných financiách, nedokáže odstrániť. Snaží sa pomáhať, ale naraz to jednoducho nepôjde.